Najväčšia 3D tlačiareň na svete dokáže tak povediac vytlačiť dom. Inžinieri zo Spojených štátov chcú vynálezom pomôcť s nedostatkom obytných budov či stavebných robotníkov. Obydlia z ekologických materiálov majú mať takmer nulovú záťaž pre životné prostredie. Prototyp domu, ktorý postavila 3D tlačiareň, má všetko ako klasická stavba. Podlahy, steny, strechu. Jediný rozdiel je, že ich vyrobili z odpadových drevených vlákien a bioživice. Chceli sme vyskúšať jeho výdrž aj počas zimy. Podarilo sa to mimoriadne dobre. Samozrejme sme predtým podrobne testovali všetky materiály. K prvému prototypu pribudne ďalších 8. Spolu budú tvoriť štvrť ekologických domov. V budúcnosti by mohli pomôcť ľuďom bez domova. Stavať ich budú dve najväčšie 3D tlačiarne na svete. Najväčšia tlačiareň sa volá Factory of the Future. Tá druhá je štvrtina jej veľkosti, ale pred 3 rokmi bola najväčšia polymerová tlačiareň na svete. Snažíme sa, aby spolupracovali. Jedna môže stavať a tá druhá jej napríklad vyrábať súčiastky. Tlačiareň využíva na výrobu ekologických domov množstvo senzorov. Všetky informácie, ktoré zachytia, zbiera a vyhodnocuje umelá inteligencia. Stroje dokážu napríklad samé vrtať tam, kde uznajú za vhodné. Nazývame to AI v slučke virtuálnych senzorov. Systém zbiera všetky dáta a umelá inteligencia identifikuje a predvída problémy skôr ako nastanú. Vyžaduje si to však tréning, na ktorom stále pracujeme. Výskumníci chcú pomocou 3D tlačiarne v budúcnosti stavať lode. Pomáhať by mohli aj vo vojenskom či obrannom priemysle. Filip Jackuliak, RTVS.